Ešte stále používate kozmetiku z drogérie? Toto mi napísala 32-ročná pani, ktorá sleduje moje videá. Mala vyrážku pod krkom a natrela si ju krémom zahraničnej exkluzívnej drahej značky, ktorý používala. Následne jej z toho vznikla táto koloidná jazva, ktorú žiaľ bude mať navždy. Podľa kožného lekára túto jazvu spôsobila chemikália v kréme. Ľudia mi často píšu, že kozmetika v obchodoch musí byť predsa bezpečná, lebo prešla testami. Na to mám jednu odpoveď. EÚ každý rok zakazuje ďalšie a ďalšie chemikálie v kozmetike a výrobcovia zase prichádzajú s novými a novými chemikáliami. Takže veci, ktoré sú ešte dnes oficiálne bezpečné, už zajtra môžu byť zakázané. Drahý, exkluzívny zahraničný odpad hoďte tam, kam patrí. Obyčajný olivový alebo kokosový olej je pre pokožku účinnejší a bezpečnejší. A ak si chcete posilniť imunitu a nebojovať proti svojmu telu chémiou, tak si pozrite moju 100% prírodnú včeliu kozmetiku, ako sú slamienkový krém na tvár, balzam na ruky alebo balzamy na pery.